som musel priniesť trošku takého amerického vibu, barbecue práve, pivo a trošku aj živej hudby, atmosféru, ktorú nám piatok, sobotu vedia spríjemniť muzikanti. Grillujeme priamo tu na drevenom uhli, na špeciálnom grille Pyra. Veľa reštaurácií to vlastne robí v konvektomatoch a na normálnych grilloch a nám vlastne ide o to, aby to bolo to mäsko pekne z dreveného uhlia, aby bolo pekne zavoňané a zaudené vlastne tým dymom. Nagrillujem mäso a pokým ho kolega povydáva, aby bolo Chladničku. S pomocou omesu sme to zvládli. Ja by som chcel poďakovať celému realizačnému tímu zo spoločnosti House na Žilinskom bulvári. Chcel by som poďakovať pánovi Chovancovi za dôveru a chcel by som švelej stejkovej reštaurácie. Feel gone.